Čaute ľudia, ste pripravení vidieť ďalšiu futbalovú hviezdu? Lautaj. Lamine Yamal, volajú ho aj Mini Messi, rozpútal vo futbale poriadnu búrku. Má iba 17 rokov a už láme rekordy a píše históriu. V roku 2024 sa stal najmladším hráčom, ktorý vyhral finále Eura a získal cenu pre najlepšieho mladého hráča turnaja. Za Barcelonu začal hrať už ako 15-ročný a teraz má neuveriteľnú výkupnú klauzulu vo výške 1 miliardy dolárov. Vo februári 2025 prekonal Messiho rekord v počte driblingov v zápase La Ligy. A ako by to nestačilo, získal aj cenu pre najlepšieho hráča do 23 rokov a doviedol Barcelonu k 4 víťazstvám za sebou. Prirovnávajú ho k Messimu a je na vrchole svetových rebríčkov talentov. Lamine Yamal je budúcnosťou futbalu. Takže futbaloví fanúšikovia, sledujte túto rastúcu hviezdu. Lamine Yamal tu s nami zostane.